Pochválený bude Ježiš Kristus. Až na veky, sestra. Spovedám sa Pánu Bohu i vám, Otče duchovný, že som zhrešila. Naposledy som bola na spovedí pred 2 týždňami. Viem, Ida. Už ste sa uzmierili za sestrou? Ale je tvrdá ako poleno. Ráno som bola u doktora. Viete, čo je na prd, pán farár? Ja som sa vždy snažila žiť ako poctivá kresťanka, podľa pravidel ľudskosti. Ale človek nemyslí na seba. Je sebecké myslieť na svoje šťastie? V zdravej miere určite nie. Neviem, koľko času mi ešte ostáva. Aj keď každý z nás má občas slabé chvíle. Fajčili ste niekedy bongo, pán farár? Vždy, keď som susede požičiavala mixér, dala som jej ten horší. Nech mi ten nový nepokazí. Nezáleží na tom. Ani vám som nepovedala vždy pravdu. Podviedla som starého. Nech mu je zem ľahká. Veď som ešte toho toľko nezažila. Vždy som chcela letieť lietadlom. Zažiť Moulin Rouge v Paríži. Alebo mať tak šaty od módneho návrhára. Nie je také obyčajné ako tu, ale niečo krásne, ušité pre mňa. Alebo ešte raz v živote. Ešte raz zažiť taký poriadny sex. Mnoho snov si skrátka nestihneme prežiť. Ale ja by som si ich chcela splniť, viete? Naozaj chcela. S Pánom Bohom a ďakujem!